V sobotu oficiálne odštartoval nový, už 20. ročník volejbalovej extraligy žien. V Žiline sa v zápase prvého kola ročníka 2011-2012 predstavili hráčky volejbal tenis klubu Pezinok. Prakticky základnú šesku nám opustili tri stabilné hráčky, ktoré posilnili Bratislavskú Pan-Európu. A to bolo vlastne teraz cieľom celej letnej prípravy a vlastne predsezónnym tie hráčky nahradiť. My veríme, že sa nám to podarilo, prišla k nám Miša Halmová na nahrávku a Radka Skalová na post smečiarky, takže ešte stále hľadáme jednu blokárku a musíme z vlastných radov doplniť, alebo sa nám niekoho podarí zohnať ešte. Všetky družstvá volejbalového klubu AC Uniza Žilina prešli po skončení minulej sezóny mnohými zmenami. Týkalo sa to nielen trénerských postov súťaží kadetiek a junioriek, ale najmä hráčskych obmien vo všetkých kategóriách vrátane žien. V družstve nastalo dosť veľa zmien, pretože vlastne z kádra nám zostali 3 hráčky a prišli nám nové hráčky, ktoré nastúpili na vysokú školu, takže tá obmena bola dosť veľká. Rozdielne podmienky v kluboch sú príčinou toho, že obaja sobotní súperi majú v tomto ročníku aj rozdielne ciele. Určite chceme sa pohybovať niekde v horných priečkách tabulky a keď sa nám to všetko dobre podarí, tak určite by sme sa ísť do toho 4. miesta aj tento rok. My sme vlastne vyskladali nové družstvo, ktoré je veľmi mladé. Tam vekový priemer je okolo 20 rokov. Našou snahou je vlastne dostať sa do play-offu a vyhnúť sa bojom o záchranu. Do stretnutia lepšie vstúpili hráčky Pezinka, ktoré viedli v prvom sete už 5-0. Domáce však dokázali zo seba striasť počiatočnú nervozitu a vyrovnali nielen skóre, ale aj hru. Žiaľ, záver im ušiel a podľahli 21-25. Druhý set sa tiež nevyvíjal pre domáce volejbalistky priaznivo. Záver setu však uhrali priam ukážkovo a vybojovali si v ňom víťazstvo 25-19. Úvod tretieho setu patril hostkám, ktoré viedli už 11-4. Žilinčanky sa nevzdávali a dotiahli na 14-15. To však bolo z ich strany všetko. Do konca setu dali potom už len 2 body a prehrali 16-25. V záverečnom dejstve to bol spočiatku vyrovnaný duel. Žilinčanky však v úplnom závere priam školácky chybovali a prehrali 22-25. My sme nastúpili trošku ustráchane v prvom sete. V závere už sme sa dostávali do takého tempa a v druhom sete sme to pretavili do víťazstva, ale bohužiaľ v treťom sete sme úplne odpadli. Myslím si, že to bolo vecou psychiky. V štvrtom sete v koncovke sme viedli ešte, ale bohužiaľ vinou 3 neistôt, ktoré sme zle riešili, tak sme dovolili súperovi zvíťaziť, ale ja to hodnotím ako veľmi dobre, aj hodnotím ten prístup dievčat a hlavne to, ako dievčatá dokázali sa vyrovnať vlastne s tým tlakom súpera. Myslím si, že keby sme trošku pridali vo výbušnosti, tak by sme mohli dokázať uhrať ešte ďalší set. Body za víťazstvo 3-1 si zo Žiliny odvážajú volejbalistky volejbal tenis klubu Pezinok. Tým sa vstup do extraligového ročníka síce vydaril, ale trénera Popeláša moc svojím výkonom nenadchli. Ešte vidno, že sme krátko spolu celé družstvo a dneska sme sa vyslovene vydreli. To bolo vidno najmä v druhom sete, ktorom sme viedli 16-10 a nakoniec sme ho prehrali a dali sme do konca toho setu už iba 3 body, čo by sa nám normálne nemalo stávať. Takže tam celá tá zodratosť ešte stále nám robí veľké problémy. Na to musíme popracovať. A výkonom nášho družstva určite nie som spokojný a čakal som, že to vyhráme dneska 3-0 a určite mám čo vyčítať svojim hráčkam.